výzor, že som nevedel, že niečo medzi, že som mal pocit, že študuje dve vysoké školy, teológiu a informačné technológie. Niečo úplne iné. Pardon. Vraciam sa zo svojej samoty, v ktorej ma nik nevidí. Ľudia tam viacerí, aj ty. O istotu opretý. Bol som tam, lebo ma klamali. Prvé aj na poschodí. Keď som bol malý, aj dospelý, klamali a klamali, že môžem všetko, čo dokážem. Holúbok, modroký, matúra, vysoká, flash. Dali sme ti krídla, ale hlúposť sa vydala za rozum. Verejne som za svedka stál. Pamätáš, veci im pripíjal. V samote si sa tiež bál. Bál si sa, lebo ťa klamali. V prvej aj na poschodí. Keď si bol malý, aj dospelý, tie kurvy ťa furt klamali. Zostáva nechať tie samoty. Samota plodí len strach. Radšej sa pozrieme na hlúposť. Bizarnú hazardných hrách. Hazardnú bizarných hrách. Prešiel som Prahom, zavrel som dvere, začul som hudbu inú, čo reve. Niečo tam viselo a niečo stálo. Nebolo večer a nebolo ráno. Boli tam všetci, ktorých som poznal. Plejáda tvári, karneval postal. Mladí tu sedeli a stáli starí. Nik na to nehrešil, všetci sa smiali. Niektorí v kabátoch, niektorí nahý, zdravím ich všetkých kývnutím hlavy. Anieli máčajú, linguste perá, dátum som nevedel dnes ani včera. Nebolo posledných, nebolo prvých, každý bol dokola, každý bol uprostred. Nebolo dole a nebolo hore, nebolo zle a nebolo dobre. Nevadí, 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 nevadí. Keď tam, tu tiež to nevadí. Anieli máčajú, linguste perá, a dátum nevieme dnes ani včera. Nevadí, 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 nevadí. Keď tam, tu kor to nevadí. To iba pri srdci
trochu ťa pichlo, že si tu nikam, nič, nikdy a nikto nevadí. Pozrel sa na ňu, skryla si prsia, obaja vedeli, že stretnúť sa musia. Počítam, že uspíš, keď toto píšem, prečítáš, povieš mi, že je to klišé, nevadí, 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 nevadí. Keď tam budeš, to nevadí. Anjeli máčejú, lingu ste perá, a dátum nevieme dnes ani včera, nevadí, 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 nevadí. Keď tam duchor, to nevadí. To iba pri srdci trochu ťa pichlo, že si tu nikam, nič, nikdy a nikto nevadí. Marian Weisberg. Maroš, ďakujeme za úžasné pesničky. Práve Valika povedala, že odkiaľ toto ja poznám. Že nie sú to zrovna veci, ktoré by práve hrávali nejaké slovenské rádia vo veľkom, ale tešíme sa z toho, že to poznáme. Aj keď ti musím povedať, že my sme kedysi veľmi dávno, to ešte žil nebohý náš spolužiak Palo Juraň, tak napísal pesničku Nevadí a zakázali nám to, že to nie je po slovensku, že neprekáža sa musí hovoriť pesnička. Tebe nehovorili také? Som vydal platnu Nevadí, tak Slovensko, alebo slovenský rozhlas to vydával, to zmenili na Neladí. A iba v odraze toho Neladí bolo to Nevadí. Vôbec im to také zvláštne veci vadili a pritom mne nevadí, ako teraz tam bude, ktorý hovorí krížom kráľom. Inak tieto cenzorské zásahy vždy ma vedeli pobaviť. Pamätám si na situáciu, keď v Slovenskom rozhlase bol taký pán režisér, tak to nosil, gradoval sa Rusko. A teraz tam redaktor redigoval nejakú hru a tam na konci bolo napísané režia, neviem teraz ako sa volal, nie Pavlo, ale to Rusko. A ten preškrtol to Rusko a napísal Sovietský zväz. Krásna doba. Maroš, ja som ťa tu zdržal na schvál, pretože my tu dnes máme úplne že vážnu, povedal by som, dvojrolu. V tvojom prípade spevák, pesničkár a krstný otec a ja moderátor a krstný otec. Takže v podstate dielo tu máme, zvláštne nástroje tu máme na to, aby nám to vysvetlili. Na to pozvem opäť Valiku Malikovú, riaditeľku vydavateľstva IKAR a pána Jozefa Kariku, autora tohto románu, ktorý ideme krstiť. Dáma a pán, poprosím vás, poďte sem za nami. Možno by som sa teraz, neviem, Valika, teba alebo Jozefa spýtal, že čo to máme za rekvizity a prečo dnes? Opäť sa zhodli. My tie knihy vždy tak nejak popravujeme a ešte nikdy sme nemali popravu mačeto, nejaké rozštvrtenie. Takže dneska by sme sa na to podujali, aby sme to názorne mali a potom sa stavíme tých zvyškov tým, že ich dáme do tých igelitových vreciek a rozhodíme po Bratislave na 4 miesta, aby sa stiažila identifikácia. No tak... Ale ešte teda poviem ešte, že musíme vlastne všetci, lebo aby bolo na každého, nemôže iba jeden, to je proste zásada, že musí každý, ktorý je v tej skupine, takže... Tú knihu popraviť. Musí sa pričiniť trošku, no, aby nebol nikto, že bol iba pri tom, ale musí byť aj akčný. Keď riaditeľka do toho sekne knihu, ktorú vydala, tak ja budem rúbať tiež. Ja to po vás upracem, v tom som naozaj dobrá. No tak, ale sú tu rôzne nástroje. Tuto je napríklad sekáčik na mäsko. Tuto je... Mne sa zdá tento neškodný, to keď nepoužijem. Keby sa ešte zbieral, ako treba priklepnúť trošku. Ten je neškodný prípad, že v rámci ako rozháňania toto nedáš do čela, keď by mohol stoječí. Takže netreba si pred tým vypiť, to je základ, akože na triezvo. Ja neviem, všetci improvizujeme teraz, ne? No. Neviem, no ste tak skúsme, že áno, že kto to bude držať, že teraz vyžrebujeme niekto, kto to bude držať. A ten bude mať najmenší úsmev. Tak ako... Ten, kto je najďalej, má najväčší úsmev, to nám pán Leško predviedol na tých fotkách. Poďme sa s týmito nástrojmi, tuto. Neviem, či sme nemali vysloviť aj ako krstní rodičia nejaké prianie tej knihy, či až keď ju rozštvrtíme.
neviem, ale každopádne toto je tá hodnotná literatúra a hodnotný literárny úkaz. Možno, že výkrik zeme. Ja by som bol strašne rád, keby všetci, ktorí si to prečítajú, sa nielen dobre bavili, báli a všetko, čo k tomu patrí, ale aby aj pochopili súvislosti. Aby pochopili, Valika bude upratovať, áno, jasne. Treba aj čističa. Aby pochopili súvislosti, že to, čo prežívame vlastne dnes, to sú následky 90. rokov. Aby sa k tomu vyjadrili niekedy, čo napríklad bolo. Dobre, tak poďme na Dobre, takže bratia v zločine. Počkaj, teraz si tam sekneme všetci a odneme si ruky navzájom. Ja myslím, že by sme mali postupne, no. Tak autor by to mal začať, to je jasné. Wow! Tak, áno, už ste to teda ako načali. A my sa tu ešte vybláznime s Marošom. Teraz toto chce normálne... Ešte sa aby som taký ostrý. Áno, a dobrý stek. Ale skúsim dať ešte... Natepnú. Ale, áno. Tak už máme 3 kusy, potrebujeme ešte to rozštvrt. Počkaj, no to ty to hádžeš všetko na mňa. Dobre, ale to je pravda, ale ako načal si ho dobre. Toto je jeden z najinteligentnejších krstov. To treba len dokončiť. Ako povedal Rastio, keď sa jeho kolegu kedysi v robote pýtal majster, že či už to je hotové, čo mu kázal spraviť, tak on odpovedal, už je to hotové, len to ešte treba dokončiť. Ešte to treba dokončiť. Dobre. Ale dobre, to už máme. Myslím, že už máme kusov a kusov. Valika, poprosím ťa, keby si ja to tu len doťuknem. Máme 4 kusky, ja si to ešte do iného. Na Slovensku, ktorý si ničí vlastne knihy na krste. Na 4 kusy, tak. Jak to je? Jasné, to musí ísť každé do iného bytníka. Tak. Naozaj, teraz sa núka strašne veľa komentárov a vystavili sme sa istému riziku. Ale ja myslím, že všetci, ako tu stojíme, sme na to riziko celý svoj život súkromný a pracovný tak trošku zvyknutí, takže to nebude. Všetci máme radi knihy, ako vidno, máme k nim brelý vzťah. Takže, vážení a milí, dovolte, aby som vo finále odovzdal slovo a poprosil o pár slov Vanku Malikovú, riaditeľku vydavateľstva IKAR, ktorej knihu sme práve nádherne znehodnotili. Mne srdce plače, keď vidím, čo sme s ňou urobili, Jožko, a keď si predstavíme, koľko je za tým práce, kým tá kniha z tlačiarenských rotačiek príde až na pult knihkupectva. Ale bolo to opäť netradičné, originálne. Ja by som ti chcela v mene celého vydavateľstva poďakovať za to, že si u nás už tak dlho, a za to, že u nás vydávaš 10. knihu, teraz hovorím veľmi vážne, a aj za to, že čoskoro budeš mať naozaj 100 000 predaných výtlačkov. Máš na to veľmi dobre našlápnuté. Myslím si, že čoskoro sa dočká titulu Zlatá kniha a jedna z tvojich ďalších kníh. Slovom si pre nás dôležitým autorom a myslím, že sme našli spoločnú komunikáciu takú, ktorá je v prospech ako nás, tak aj v prospech autora a tešíme sa, že si v našom vydavateľskom dome. A chceli by sme sa ti poďakovať aj nejakým malým darčekom od nás. Vieme, že máš rád hory, že rád chodíš do hôr a tráviš tam svoj voľný čas a čerpáš tam pravdepodobne aj inšpiráciu. A tak sme ti zakúpili 5-dňový pobyt pre 2 osoby v hoteli Kempinski, termín si vyberieš, aký chceš a môžeš tam stráviť pekné chvíle s niekým, kto ti je blízky. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne tiež bez žartov. Veľmi si to cením, čo budem hovoriť. Som veľmi spokojný vo vydavateľstve a oceňujem váš prístup. A toto ste sa teda pekne povesli po vrecku, takže toho si cením tiež, ale nie, bez žartov, ďakujem vám veľmi pekne.
A taktiež chcem poďakovať aj čitateľom, lebo nám to dáva, myslím, obom že to má zmysel, čo robíme. Takže ďakujem veľmi pekne. Som až do